You're listening to Radio YTB, the first Czech and Slovak YouTubers radio. Tak, to ste mali možnosť počuť pesničku od Bonadžoviho It's My Life. Túto pesničku si dala zahrať Eliška a ja vám púšťam už ďalšiu pesničku od Lany Del Rey, Young and Beautiful, ktorú si dal zahrať Karol. Užite si pesničku. Čo sa robil s mojím futureboardom? To nejde. Ja neviem, ja som včera tiež skúšal a nič nešlo. Ja som jazdil ešte ráno, teraz som si to chcel zapnúť, išiel som do obchodu na tom a teraz to nešlo. Kamu potrebuje to dotyk ITčkár. Tak zavolajme toho týpka, s ktorým v Bratislave rozbíjali mobily. Ten vyzeral, že sa vyzná. OK, tak mu môžeme zavolať. Možno jeho číslo? Hej, keď sme boli spolu v Bratislave, tak sme skočili na pivku a trošku sme pofalili. Ja si to sa nezobral. Ja ti poviem, bol som asi sympatickejší. Ty si mu tam rozžubal tú baterku, ktorá mu tam začala horeť. Matúš! Nazdar Ondrej, počúvaj, máme tu taký jeden menší problém s našim futureboardom. Peter ho nejak... Peter ho nejak pokazil a proste nám nejde a nejak sme sa dohodli, že by to chcelo nejaký dotyk pravého odborníka. Futureboard, no super, a? Potrebuješ pomoc? Hej, či by si nám neprišiel pomôcť, lebo potrebuje to nejakého profesionála. No dobre, ja som zrovna v Trnave, to máš šťastie, takže môžem tam skočiť za chvíľu. Za pár minút som tam. Super, už sa teším. Dobre. Ahoj. Čauko, maj sa. Že akurát v Trnave a dojde. Pecka. Tak pokazi, čo si ty pokazil, či opravi, čo si ty pokazil. Čauko. Čau, Peťo. Dík, že si prišiel. Tu si? Tu sme. Pamätáš si ešte na ten telefón? Ne, ty ho máš? Jasné. To bol tvoj detský sen, jak si ho chcel pozrieť sa. Hej, ja som ho... To bolo brutálne. No. Takže čo teraz rozbijeme? Nie, teraz potrebujeme opraviť futureboard. Opraviť? No dobre, skúsime. OK. Matúš? Čau. Ferus. Ahoj. Tak čo máme? Toto máme, Matúš to pokazil. Ja? V živote. A ja tam jazdím do večierka, teraz neviem kúpiť ani ráno mlieko a rožky. A máš to spárované so smartfónom, alebo? Nie. To normálne chodí, hej? S nohami to mám spárované a už to nejak nepáruje. No dobre, tak pozrieme na to. No, ja osobne si myslím, že možno, že tento čudlík by bol dobré. Takže vyzerá, že niečo svieti. Wow. A vyskúšame. Čo z toho bude? Vyzerá, že ide. Už som vám tu nerozbúral to štúdio krásne, čo tu máte, ale vyzerá, že to ide, takže druhý raz chlapi treba pozerať, že ten hlavné tlačidlo, to je vždycky to zapínanie. Ja sa stane, že to bolo zaseknuté. Naseknuté, tak treba vždycky pobúchať, ono z toho niečo bude. Čím viacej búchaš, tým viacej pôjde. No a čo vy tu vlastne robíte, chlapi, v tomto vašom doupieti? Matúš? Tak rôzne. Máme tu naše rádio, takže streamujeme po večeroch. Toto celé je rádio? Hej, stačí ten pult, počítač, mikrofón a ideme si. Už len poslucháčov, to máme, hej? Hej, to máme. To nie je problém. No dobre, tak urobíme niečo spoločné. Videli ste, že ja ľúbim veci rozbíjať, tak môžeme to dotiahnuť. Ja rozbínam rádio. No, skúsime, že či je naozaj ohybný na druhú stranu ten displejší. Takže mohli by sme vymyslieť nejakú reláciu. Reláciu, aj. To bolo super, no? No, tak ja mám také ako veci zaujímavého typu inteligentné hodinky, alebo ja už neviem čo, virtuálnu realitu, to by sa ma páčilo určite. Okuliare pre virtuálnu realitu. To urobíme určite. To budete z toho hotoví. Okay. Takže, a dúfam, že aj poslucháči a diváci si to všimnú. To sa dúfam, že bude páčiť. OK. Tak potom sa môžete tešiť na našu novú reláciu na rádio YTB IT, ktorá bude mať nejaký takýto podobný názov a budeme tam rozoberať rôzne veci, ako sú napríklad mobile, alebo... Televízory môžeme, alebo môžeme zobrať robotický vysávač. Wow, Uvidíš, ten by sa nám to hodil. No, určite, nepotrebuješ potom žiadnu upratovačku. Len povieš, teraz vysávaj a môžeš preč. Pecka. Takže to si vyskúšame a uvidíme. Takže určite to bude dobré, podľa mňa. YTB IT, to znie zaujímavo a určite aj obsah bude dobrý. Môžete sa tešiť. Čaute.